vítam v novom videu, konečne podľa je, be, je ďalšie nové video a dnes to bude séria, prvá časť série MSP, sa to bude volať, ako mere, séria je pro sa, sa, takže MSP teraz začalo a áno máme tu celkom dosť pro pro, aj pro mody, hej, lebo pro moc. A tiež aj tu máme nejaké tie mody ešte tomu. Ako toto to, to, skáňa je je jedno z tých, z tých, z toho modu, kde tam sú tie skány, aj PP, aj G, tam aj všetky tie skány, ktoré tam sú. E, za, od začiatku ľudia úplne, máme 2000 EUR, takže to znamená, že musíme dávať pozor teraz na, na to, že čo my, vlastne toto, že čo my budeme robiť, lebo nechceme byť minusu. Kurva. To Potom po čase si vypneme aj tie, tieto, tie nastavení rýchlo za toto. Takže začnáme to nás so skániou Sko, a začíname s ich ľudia, začnáme a ideme do, do Trnavy, ideme ľudia. Kde je to znamená, že ideme na Slovensko. Rýchlosť máme na 80 km, takže sa budeme teraz snažiť o, o to ísť čo, na, čo najreálnejšie ako sa dá. Pokiaľ sa pýtate, že pre, prečo mám takúto sú grafiku, tak to je tomu, lebo som to začal, som to skúšal natáčať pri tej normálnej grafike a vyzerá to nejak takto teraz som začal iba tú prvú zasilku. tak, mám tak jedené na myši lebo na myši sa to mi veľmi dobre will find you Jo, Yo, kámo. Ale mám tam veľa módy. Mám tam nejaké tie tuning pegy, nejaké tie mody na nejaké, nejaké skánie, nejaké... proste na ťahače. Tu nejaké realistické mody tam mám. Ako na zrealizovanie tej hry. Tu máme mody, pomody a ešte na pomody tej GPS navigácii, kde tam vlastne máme Google Navigation, kde sme, sme pri Svítavi vystavište svítavy. A ono to tak baví ísť ako zrealisticky. A keď idem o 10 km rýchlejšie, ale ako... Chápeme sa. Brno! Super. Brno sme našli. A objavil si mesto Brno. V MSP, prvé mesto, ktoré sme objavili. Brno. Vidím, že sú to nejaké tie malé zaseky, ale do budúcich, do budúcich epizód tejto sérii, to budú, budú. Bu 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 bu. Do ďalšej časti tej, tejto série to nejak sa pokusím doľadiť, Ej, ľudia 65 km do konca a 56 minút. To teda musíme... Teda musíme toto pribrzdiť, aby sme sa nevrátili. To teda je nejaké myšmaš. Myšmaš cesty. Majú nové slovo, myšmaš. Ke, keby ste chceli do na, na to kole... Na to, na to kamery, no tak môžete dať like. To, niečo také ma napadlo teraz, že či by som spravil tutoriál na to, že... Ako si nastaviť to približenie kamery. Nie. Tu máme Trnávu ľudia, sme v Trnave, objavil si mesto Trnava. Ke, keď niekto nie je z Trnavy a pozrel to video, no tak pozdravujem Trnavie. Takže ľudia sme tu, sme došli do konca, tam dáme Enter a Skúsime. Kolo, však skúsime. Do it for the content. Takže ja si ukážem vám moje skilly v bunktuvaní. Je Že by sa dalo viac narovnať a tak mi to a tak mi to, to dalo. Takže ľudia máme naše prvé peniaze. Excelentní máme naše prvé peniaze. Celkovo sme dostali 1270 sme dostali. Kill, kill Piss Raja Asema Kill Piss Jarby Kill Piss Toto je naša garáž, ktorej budeme začínať. ktorej začíname. Dobre, takže máme naše prvé peniaze ľudia 1270 a stále nám nám to ne nestačí na náš prvý ťahač. Ja tu mám aj Middle East, aj Gay Stebadon, ale na Gay Stebadon sa nedá dať žiadny trajek, takže tam sa iba, že musíme pognúť. Takže... Tak to máme zase, máme tu do Debrecina, potom do, ne, do Maďarska teta. Teda. Ja takže teda je teraz Trnave, takže tam je o V Debrecin tu máme... Sano tu máme. Do Chorvátska môžeme ísť do Zahrebu. takže <coughs> ide, ideme od Trnavy do Debrecinu. Takže máme to na náš starý Mercedes Actros. V8 to má. Dobre, ideme s našim starým Actrosom. Áno, ešte máme aj mod na trupov. Dobre, let's go. Čo tam môžem? Ten na zaujímavý kamion. aj, ja, ja mám mod na rosty, to som tam nedával. To sa tam nedával, ten rosty. Kaufland. A uh, to bol Kaufland. Okay, let's go. Ok, let's go. A ja tam mám, máme povolenú po 90 tu. Úplne typická slovenská testy to. A ja máme tu aj uh, mod na spanie. <coughs> Ako, ja by som to svipol, ale Vlastne, to je zega, musíme proste realizovať. No tak zaujímavá tá delnica proste... Žik máš. What did he say? A som nevedel, že promoc je až tak pe pekne prepracované to, to, to Slovensko. Ako promotok Proste tak stred Európy som nebol. pomodov, Kúcej len, som, som proste išiel niekde inde. Najviac som bol v GNS, lebo som multiplayer hrač. Tak, tak taký viac, že multiplayer hrač. nie nebol som až tak na Slovensku. Ako aj bol som, hej, mal som tu na... Ako môj prvý účet Promodou, ktorý som mal minulý rok, to bol. Som začal v Košicoch. A to ako moja prázdna celka, bo práve tam v Zolene, ja sme tu na, takže to super. You can't park there, mate. Ten tam asi nemá parkovať, proste sa ja tam sa nesmie parkovať. <coughs> a že by som si ako prvé kúpil, tak by som si kúpil najprv to ten uh, ťaháč. Ako ne neprerobený nič, až proste, hej, aby to bolo férové. Protože teraz sa aj môžeme aj požičať, hej, to ma teraz napadlo. Myslím, že, že si môžeme aj požičať, keď sa ste peniaze, hej. Tak 100 tisíc si požičáme a skúpime náš na, prvý ťaháč. to až necháme na to ďalšiu sériu. Trošku lagy, trošku nie je to také rozné. A sa aby som nie, nie, nie to na tak tak sa zapakujem to na. Nemôžu na... pakovať. You can't park there, mate! A dobre, je tu spravený aj ten Debrecín. Debrecín. Debrecín myslím Aj Debrecín, ja neviem, jak sa to hovorí. Debrecín alebo Debrecín? Neviem, to viem, tak napíšte do komentárov To sa treba ešte aj spánk. Spánok. Spánok. Okej okay, ľudia a sme... Toto je tá posledná v tej, tejto časti série. Dobre, takže podpojav, o, odpojujeme náves. Práca dokončená. Excelentný dokonca. Máme 8 tisíc to, to znamená, že máme 10 tisíc, poďme ich vypočtou. Takže toto bola posledná zásilka. V ďalšej série si už kúpime ťaháč. Už nebudeme toto je práce, ale už si kúpime ťaháč a s tým už pôjdeme už normálne. Takže ľudia, uvidíme sa v ďalšej časti tejto série. A chut!